Čaute ľudia, volám sa Voodoo a natáčam s mojím kamarátom Jasonom. Čau. A natáčame GTA 5 pár 4. Zabíjanie ľudí. Presne tak. No, nemáme tu žiadneho pajka, tak musíme sa obzerať. No, po psíkoch. Áno. A teraz tu vidíme, že tu sedí nejaká ženská Tak a grilluje si. A teraz jej dáme elektrický šok do headky. Bum! A ešte tomu pila kafe. No ešte sa teraz otočila. Áno, a ešte ju aj prešla stolička. No, ako vidíte, si načítujeme trošku a bude nám to trošku trvať. Lebo môj kamarát ideme načítovať trošku. Lebo musíme poprosiť moju kamarátku, aby nám načítovala. Áno, musíme si dať prilbu. Alebo sme si mohli načítovať Bemu. Áno, to je tiež pravda. Ale to je pomaly. Áno. Ako vidíte, ja si ukradnem krosku. Áno, krosku. No. Štvorkolku. No, a ty mi čo ukazuješ, faký rád, ty čurák? Ty padaj, to je moja. Tak, to je všetko. Uá, a teraz zdrháme pred tým ujkom. Presne tak, toto som chcela aj urobiť. No a ako vidíte, ideme si zobrať túto stíhačku. Tu asi nezobereš. Ale ticho, Jason, ja ju zoberiem. Vidíte? No tak, pardon, lietadlo. No lietadlo. Lebo to by si museli ísť tak trošku na vojenskú základňu, aby si zobral stíhačku. No my by sme vlastne mohli natočiť video, kde by sme sa snažili ukradnúť tank alebo stíhačku. To by bol zlý nápad. Tyho helikoptéra. Ako vidíte, ideme zlietnúť, ale sa nám to nepodarilo. Áno, musíme ísť von, lebo nám to vybuchne. A musíme si zobrať helikoptéru. Áno, presne tak. Nie, môžeme si zobrať aj stíhačku, ale počkajte, musí si tam dobehať. Ale ak na to nepôjde, nevadí. Zoberieme si vrtuľník. No, prídeme sem, dáme, dobre, a vidíte, už máme. A my chceme vôbec čo? Chceme mega lietadlo. Presne tak. Aké luxusné máme. To je. No také černé. Počkajte, že to je stíhačka. Vyzerá to tak. A musíme sa trošku nakloniť. A napalíme zase. Lietli. Tak, presne tak. A teraz ideme lietať. Fuj, dobre. To je krása. Akú máme peknú stíhačku. Hej, chod doľava, chod na tie, vieš čo? Chod ich prelietávať. A teraz ideme kľúčkovať s tými. A ako vidíte, musíme skočiť a zabiť sa. Presne tak. A to je koniec našeho dielu. Daví! Čusák!